Jeden kráľ mal 3 céry, ktoré si chránil ako oko v hlave. Keď mu už nohy slabli, zavolal si ich k sebe a vraví: Céry moje, prichodí sa mi rozhodnúť, ktorá z vás bude po mojej smrti kráľovnou. Skôr, než tak urobím, chcel by som vedieť, ako veľmi ma ľúbite. Ja viac než zlato, vykrikla najstaršia dcéra. A ja, zvolala prostredná, ako svoj vienok zelený. A ty, dcéra najmladšia. Ja vás, tatuško, ja vás ľúbim ako soľ, vykrikla Maruška. Čože? Zachmúril sa kráľ, že ho najmladšie dieťa má rado len toľko ako soľ. A rozkričal sa. Choď mi z očí, a až nastanú také časy, že soľ bude vzácnejšia ako zlato, vráť sa, budeš kráľovnou. Maruška od ľútosti nemohla vyriec ani slovka. A keďže bola zvyknutá otca poslúchať, vybrala sa preč. Šla cez hory a doly, až prišla do tmavého lesa. Tu, kde sa vzala, tam sa vzala, stojí pred ňou jedna starka. Maruška, kde ideš? A prečo si taká uplakaná? Maruška rozpovedala starej žene, čo sa jej prihodilo. Tá ju nakrmila, odviedla ju do izbietky a takto sa pýta. Len či ty vieš priasť, navíjať a tkať? Neviem, starká moja, ale keď mi to ukážete, ja naučím sa. Ukážem ti, pravdaže? A ak doba dobu nájde, všetko sa ti raz zíde. Za chvíľu bola Maruška do roboty ako osa. Bielú zástierku ako by nosila od malička. Doma za ten čas bolo sestrám ako rybám vo vode. Najstaršia sa cez deň obliekala do drahých šiat, prostredná usporadúvala hostiny a tance. Lenže otec čo skoro vybadal, že najstaršej dcére je milšie zlato ako on. A keď mu prostredná oznámila, že by sa rada vydala, vedel, že so zeleným vienkom rýchlo uvedne aj jej láska k nemu. Neraz mu vtedy prišla na Maruška, nuž ale čože, ako by sa po nej zľahla zem. Čo? Odháňal spomienku na ňu. Aj tak ma mala rada len ako márnu soľ. Raz mala byť v zámku veľká hostina. Tu priletí kuchár ako bez duše a vyjachce. Pán kráľ, veľká galiba, nemáme v celom zámku toľko soli, čo by sa zmestilo medzi prsty. Čím budem soliť? Si ty blázon, kuchár, hnevá sa kráľ. Pošli predsa pre druhú. Kdeže pošlem, pán kráľ? V celej krajine nie toľko soli, čo by sa zmestilo za náprstok. Tak var bez soli, odbil ho kráľ. Boli to veru čudné hostiny. Neslané. Hostia sa pomaly rozchádzali a noví prichodili. Kráľ chodil namrzený, céry ako obarené. Kdeže sú tie zlaté časy? Zlata je dosť, ale soli ani štipka. Ľudia pomaly strácali chuť do jedla. Slabli a chorľaveli. Kto by bol priniesol čo i len zrnko soli, boli by ho zlatom vyvážili. Až teraz kráľ poznal, aký vzácny Boží dar je soľ. Ale i toto by bol ešte pretrpel, keby ho nebolo hrízlo svedomie, ako veľmi ukrivdil svojej najmladšej dcére. Vtedy starka vraví Maruške. Dievka moja, vravela som ti, že doba dobu nájde a teraz prišiel čas vrátiť sa domov. Ach, starká moja, akože sa vrátim, keď ma otec nechce, zabedákala Maruška. Len neplač, spomeň si, čo ti otec povedal, keď ťa posielal z domu. Až nastanú časy, že soľ bude vzácnejšia ako zlato, môžeš sa vrátiť a tie časy nastali. Slúžila si mi statočne.
Povedz, čo si žiadaš za odmenu. Nič, odvetila Maruška. No ak mi naozaj chcete niečo dať, tak si žiadam štipku soli, čo by som priniesla otcovi. A inšie si nežiadaš nič? Mohla by som ti splniť, čo si len želáš. Nie, starka, nič si nežiadam, len tú soľ. Nuž, keď si tak vážiš soľ, nech ti nikdy nechýba. A tu máš ešte tento prútik. Keď začne fúkať južný vetrík, choď za ním cez 3 doliny a cez 3 vrchy. Potom zastaň a prútikom šibni zem. Zem sa ti otvorí a ty vojdeš dnu a čo tam nájdeš, bude všetko tvoje. Dávam ti to ako svadobný dar. Maruška sa za všetko poďakovala a celá smutná sa pobrala preč. Utešovala sa tým, že so starkou sa na dobro nelúči, že len čo si udobrí otca, vráti sa po ňu. Starka ešte zavolala na Marušku. Zostaň ty len, dievka moja, taká, aká si a bude ti dobre do smrti. A odišli spolu na kraj lesa, kde sa Maruška chcela starenke ešte raz poďakovať, ale starenky už viac nebolo. Nuž si len vzdychla a vykročila smerom ku zámku. Keď už bola pred bránou zámku, stráže ju nepoznali a nechcel ju pustiť dnu. Len ma pustite ku kráľovi. Nesie mu liek, ktorý ho vylieči zo všetkých pôľov. Oznámili to kráľovi a ten hneď prikázal, aby neznámu dievčinu pustili k nemu. Keď Maruška stála pred kráľom, požiadala, aby priniesli chlieb. Chlieb máme, vzdychol si kráľ, ale soli niet. Čo nemáte, môžete mať. Na to odkrojila krajec chleba a posypala ho soľou a podala ho kráľovi. Ó Bože, zaradoval sa kráľ, to je vzácny dar. Ako sa ti len odvďačím? Žiadaj si, ženička, čo len chceš. Nič nežiadam, tatuško, len ma majte radi ako túto soľ, povedala Maruška a odkryla si tvár. Kráľ dobre, že neomdlel od radosti, keď uvidel svoju dcéru. Jej sestry sa však viac tešili soli ako svojej sestre. A tešilo sa aj celé kráľovstvo, lebo každému darovala kúsok chleba so soľou. Kráľ mal obavy, aby nerozdala všetku soľ, ale Maruška ho presvedčila, že soli je dosť. A naozaj tak bolo. Kedykoľvek načrela do vrecúška, vždy jej bolo dostatok. Všetci v kráľovstve pookriali, choroby sa stratili. Kráľ si dal od radosti zavolať svojich radcov a Marušku ustanovil za kráľovnú. Keď Maruške dávali pod holým nebom kráľovskú korunu, pocítila na tvári teplý vetrík. Fúkal od juhu a tak sa vybrala tá, ako jej poručila starká. Keď prešla cez 3 doliny a cez 3 vrchy, pošibla prútikom o zem, ktorá sa hneď rozostúpila. Maruška vošla dnu a ocitla sa vo veľkej sieni, ktorá bola celá ani z ľadu. Povala, steny, podlahy, všetko bolo ako z ľadu. Po stranách boli otvory štvolní a z nich vybiehali malí ľudkovia a vítali Marušku. Vítaj nám, kráľovná, už ťa čakáme. Tak okolo nej štebotali, myhali kahancami, liezli po lesklých stenách ani mušky. Potom ju vodili po štôlniach, kde viseli spovali samé ľadové cencúle. Zaviedli ju aj do záhrady, kde rástli ľadové ruže, stokrásky a kvety od výmyslu sveta. Ľudkovia jej odtrhli jednu ľadovú ružu a podali jej ju. Keď k nej privoňala, necítila žiadnu vôňu. Prečo nevonia táto krásna ruža? Pretože je zo soli, odvetili ľudkovia. Všetko je tu zo soli. Maruška usúdila, že by bola škoda zobrať čo i len štipôčku z tejto krásy, ale ľudkovia na ňu volali.
Len ber, Maruška, koľko sa ti páči. Keď si zoberieš koľkokoľvek, neubudne ani máčný máčik. Maruška sa pekne poďakovala a vyšla zo zeme. Keď sa vrátila domov, ukázala otcovi ružu a všetko mu vyrozprávala. Kráľ pochopil, že Maruška práve dostala taký svadobný dar, aký nedostala ani jedna z dcér. Maruška však nezabudla ani na starku. Jedného dňa dala zapriahnuť kone a vybrala sa po starenku. Tu však nenašla, aj keď les prešla krížom krážom. Keď sa vrátila domov, zistila, že vrecko so soľou je prázdne. Maruška však už vedela, kde jej je dostatok. A brali ju tam brali a vždy mali soli dostatok.